Máme za sebou po dlhom čase chladné ráno na celom území Slovenska. Teploty klesli všade pod 0 stupňov Celzia a klasicky, ako sme zvyknutí, sme sa pozreli na tie najchladnejšie lokality. Dnešné ráno klesali teploty najnižšie na stanici Pusté Pole a pod Spády. Na stanici Pusté Pole sme namerali minus 13,1 stupňa Celzia a hneď za ňou nasleduje tá stanica pod Spády, kde sme mali minimum minus 13 stupňov. Ďalej sa medzi najchladnejšie stanice zaradili Veľké Borové s teplotou minus 12,4 stupňa Celzia a Kremna, kde bolo minus 12,1 stupňa Celzia. Ide o najchladnejšie stanice dnešného rána a bohužiaľ stanica Veľká Polana bola žiaľ akože offline celý čas, takže údaje nemáme k dispozícii, no je veľmi pravdepodobné, že by sa opäť zaradila medzi top najchladnejšie lokality dnešného rána. A chcel by som vám povedať, že nás nezabudnite sledovať, pretože v nasledujúcich týždňoch bude zima vrcholiť a čakajú nás zaujímavé meteorologické situácie a budem rád, ak zanecháte komentár a like a ešte aj sledovanie.